veci. Je to najmä na otázka na pána prezidenta policajného zboru, ale na pána ministra vnútra. Vy v podstate nemusíte len vyzývať na to, aby tí ľudia neprišli. Vy máte v rukách políciu, ktorá tomu, ak budete chcieť, vie aj zabrániť. Preto sa pýtam, čo vlastne s tým urobíte, aby sa toto všetko, pred čím ste teraz varovali, reálne nestalo. To máte naozaj policajné autobusy, máte CPZ-ky, máte silu tých policajtov, viete pokutovať ľudí, ktorí tam prídu. Lebo naposledy napríklad pred mesiacom, keď bol ten protest, tak tí ľudia, ktorí prišli, porušili to ustanovenie o zákaze zhromažďovania, nedostali tie pokuty. Bude to teraz iné? Zabránite im v tom, alebo budete ich pokutovať, alebo môžete očakávať, že ich naložíte do policajných autobusov a dáte do CPZ? Všetko z tohto, čo ste pomenovali, prichádza do úvahy. Samozrejme, netreba za tým vidieť to, že je to len také jednoduché, ako ste to pomenovali. Nie je celkom ani pravda, čo ste povedali, že nedostali pokuty. Mnohí dostali pokuty, respektíve sú v riešení, pretože nejde len o blokové pokuty, ale ide aj o pokuty v prístupkovom konaní a toto riešia okresné úrady alebo regionálne úrady verejného zdravotníctva. Je niekoľko osôb trestne stíhaných, prebiehajú v tomto úkony, takže toto všetko prebieha. A samozrejme tieto veci máme v rukách, tak ako ste ich vymenovali a my ich budeme patrične aj v súlade so zákonom používať. Ja sa vrátim k tomu, že my nebudeme definovať konkrétne opatrenia, kde budeme zasahovať. My máme zmapované miesta, my mapujeme pohyby osôb a naozaj sa venujeme osobám, ktoré zvolávajú zhromaždenia, ale ja by som tu nešpecifikoval, ktoré konkrétne veci. Účelom polície nie je naložiť ľudí do autobusov a odviezť ich do CPZ-iek. Naším účelom je naozaj, aby sme udržali verejný poriadok a chránili tých, ktorí by mohli byť poškodení v rámci nejakých nepokojov. A tomu prispôsobujeme všetky naše povinnosti, ktoré máme vykonať zo zákona a ich budeme vykonávať. Máme pripravené operačné stredisko, kde naozaj budú sedieť ľudia, ktorí rozumejú aj psychológii davu, aj spôsobu, ako pracovať. A ja by som bol najradšej, keby sme to vôbec nemuseli žiadnym spôsobom používať. A ešte raz chcem povedať, že to, že sa ľudia nemajú zhromažďovať, tak to nie je kvôli tomu, či dostanú pokutu alebo nedostanú pokutu. To je kvôli tomu, aby chránili sami seba, chránili svojich blízkych pred tým, aby potom neskončili v nemocniciach.